Takže čauko ľudkovia, ja vás zdravím po dlhšej dobe. Sorry, že predchádzajúce 2 dní neboli videá, ale mala som voľno. Ešte som oblečená, hej, teraz som došla zo školy. Mala som voľno a proste celý čas dá sa povedať, že som bola doma. Keď som bola preč, tak to bolo až neskoro večer a to už som nejako nenatáčala. Ani tak. Chcela som to spojiť, ale nakoniec sa nič také neudialo, čiže ani nevyšiel ten vlog. A nenatáčala som ani dneska ráno z toho dôvodu, že som žila v tom, že začíname v škole 9:10 a začínali sme aj nakoniec 10:50, ale s tým, že ja som žila v tom, že 9:10, ja som sa zobudila o pol s tým pocitom, že som zmeškala. No akože som zaspala a bože, debilne sa mi vyzlieka s jednou rukou. Dobre, proste som sa zdakla a utekala som hneď do školy, na to mi spolužačka vlastne písala, ale to už som sedela v taxíku, že škola začína až 10:50, že povede všetko stíham, nič sa nedieje a tak. No a nakoniec mali sme robiť tú prácu, ale nejako sa povedalo, že a to sa bude prezentovať až 12. týždeň. V pohode, dneska mi len poviete, čo by ste zhruba k svojej práci chceli mať. Ja celá vydesená som včera robila prácu na rýchlo, aby som mala na tento týždeň a nakoniec sa dozviem, že vlastne mať nemusím. Tak to bolo super. Ale tak mám aspoň na potom, no. Stejne mi tam chýbali niektoré veci, tak som celkovo aj rada, lebo jak som prišla do školy a začali rozprávať, koľko majú toho popísaného a bla bla bla, som si povedala, ty kokosek, to moje bude úplne odflaknuté, nie? Tak nakoniec dobre. Ale už mám načatú, čiže vlastne tam doplním len o tie informácie, ktoré tam chýbajú a to je asi vše. Taká mám jedno uši, alebo či ak druhá nevadí. Čiže ja som vlastne už doma. Idem spraviť tú domácu, ktorú už asi 3 dní omieľam furt, že ju spravím a ešte som ju nespravila, lebo neviem ako a nakoniec sme sa dohodli so spolužačkou, že ona by mala mať, lebo ten príklad je dosť podobný z predošlého roku, keďže to je prenesený predmet, tak jej idem napísať a ona by mi mala vlastne poskytnúť aké vzorce a toto, lebo ja už si moc nepamätám z tam toho a celkovo moja sústredenosť na cvičení je občas fakt strašne minimálna. Čiže my sa vlastne vidíme ešte potom. A vlastne som rozmýšľala aj, že kebyže som spravila rýchlo tú domácu, by som chcela dneska streamovať. Aj keď som dneska neplánovala, ale to ešte není isté, či budem alebo nebudem. Ak ma uvidíte na streame, lebo toto video už keď možno vyjde, už bude po streame alebo pred streamom, neviem kedy ho vydám. A keď ma vlastne uvidíte streamovať, tak pravdepodobne som dneska streamovala. Ak nie, tak nie. Čiže my sa vidíme za chvíľku. Oh yeah. Áno, tak toto vyzerá, keď som doma hudba naplno, dokým nie je nočný kľud a potom to je najlepší deň vtedy. Potom už nemôžem. A momentálne som vravela, že sa ozvem až potom, keď spravím úlohu, ale nejako som sa skrz toho, no akože večer, som sa rozhodla, že idem kuchtiť. A pokiaľ budem mať všetky suroviny, ktoré potrebujem, čož dúfam, že mám, základ je, čo potrebujem, to je kuracie mäso. A teraz neviem, že či som už všetko mäso spotrebovala, alebo nie, takže to ma fakt zaujíma. A buď ho nevidím, alebo som slepá, alebo tu fakt nie je. Vidím jedno zmrazené. Ak nájdem ešte jedno také, tak si môžem spraviť to, čo si chcem spraviť. A toto už nejako nevyzerá, že by malo byť čerstvé. Ja budem musieť ešte nájsť tamto. A jediné, čo potrebujem, je smes na šampiňonovú omáčku, pretože by som si chcela spraviť kuracie so šampiňonovou omáčkou. Dúfam, že moc neučí tá hudba, lebo ako nechala som otvorené dokorán detskej izby a mám fakt pustenú dosť nahlas hudbu. A ešte čo potrebujem, to všetkého je smotana, pretože tá sa zmieša s tou... Ja mám vlastne v takej praškovej forme tú šampiňonovú omáčku a do tej vlastne ide už len smotana, to sa zmieša, naleje sa to na mäso a pravdepodobne si spravím ako vždycky zemiakovú kašu, pretože ja som milovník zemiakovej kaše a hranoliek, ale hranolky sa mi nechce robiť.
nie že nechce, ale občas som z nich prejedená a momentálne som zistila, že jediné hranolky, ktoré mi chutia, sú tie, ktoré robí babka, pretože babka robí úplne také iné, tieto sú také, neviem, ja väčšinou som robila s hotovými hranolkami a proste tie mi chutia totálne ako nejaký poltovar, proste nie je to ono, nie sú to proste domáce, urobené, no proste babka to robí ináč, také sú, ono sa jej akoby viac prepečú, ale sú také úplne mekúčke. A pritom sú úplne tak spravené, tak ako každé. Sú chutné všetko, nie sú vôbec ani že nedovarené alebo tak. Normálne chutia úžasne, ale proste to sú babkyné hranolky, no domáce. Ešte ona to robí ináč. Ani mne sa ešte zatiaľ nepodarilo tak spraviť. Furt tak chutia ako tie polotovary niekde z Teska a z takých. Mám hrozné vlasy momentálne. Čiže ja sa vám pravdepodobne buď ozvem počas prípravy, alebo až po. Ja idem momentálne ešte na ešte nejaké kuracie mäso, lebo som strašne hladná. A možno by bude stačiť aj to jedno, uvidíme. Ale rozmýšľam, či nespravím toho viac, pretože tej omačky je tam viac a na to treba asi nejako 400 gramov alebo ako mäsa, čiže idem tu pohľadať, či ešte máme. Čiže sa vám ozvem vlastne potom. Čiže ja som vlastne späť a toto je konečná verzia. Toto je krásne zapekané kuracie s šampiňónovo smotanovej omáčke. A toto sú kúsky šampiňónu vlastne z tej omáčky a tak. U toho kraje sa vám bežne spravia, to sa stáva. Som hovorila už aspoň pici. A tuto je vlastne zemiaková kaša. A toť je vlastne dnešná moja večera. To si nevšimnete, to je bordel, to troška teraz sa hromadí tak tu ten riad, lebo odišla nám myčka a tak to vlastne ide pomaličky to mizne. Keďže musíme mať ručne a ja už som nejak odvyknutá, odkedy máme myčku. Čiže vlastne toto je dnešná moja večera a my sa vidíme za chvíľočku. Aby ste mali niečo aj zo mňa. Čiže sa vidíme za chvíľočku a ja si idem vlastne naložiť papať. Čiže môžeme si poprieť dobrú chuť. Nezhorelo to. Black Devil with Red Lips. Takže ja som naspäť. Momentálne beží stream v plnom prúde a dá sa povedať, že už aj pomaly bude končiť, pretože pôjdem pravdepodobne uploadovať video a keď na toto video pozeráte, tak pravdepodobne už možno aj stream skončil. Čiže vlastne môžem vám ešte ukázať, ako prebieha, ako vždycky, v plnom prúde. Čiže takto nejako to vyzerá. A ja sa vlastne pre dnešok s vami lúčim a my sa vlastne vidíme pri ďalšom vlogu, ktorý pravdepodobne už vyjde normálne zajtra. Nie som si teraz istá. Mal by. Zajtra mám ešte školu. A ja len očakávam, že niečo zrušujúce sa bude diať okrem toho, že ma asi učiteľ zdrbe, že som mu neposlala domácu úlohu. Ale bohužiaľ. A áno, mám asi príliš červené pery, ale to je detail. To troška prehnalo asi. A vlastne tak som hovorila, že toto je odo mňa na dnešok všetko. Ja idem vlastne dokončiť stream, uploadnúť video, ktoré momentálne asi sa teraz na neho pozeráte, pretože v tej dobe ešte sa len chystala na upload. A ak sa vám tento vlog aspoň trocha páčil, pretože nebol nijak extra zvlášť špeciálny, ani nič také sa neudialo, keďže je normálny školský deň a nič extra sa fakt nestalo, tak zanechajte like. Po prípade ho zdieľajte s kamarátmi a tak ďalej. A ak nemáte odber, tak jednoznačne odoberať. Čiže ja sa s vami lúčim.